Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás v okolia Kopernice, kde som sa prišiel pozrieť na otvorenie sezóny v motoshope Šubor, ktorého súčasťou bol aj Adventure Offroadový kurz pre cestovné Endura, ktoré vedie Pepa Sršen, samozrejme aj v spolupráci s Radom Žuborom. Myslím si, že to dopadlo výborně, počasí nám úplně nepřálo, v začátku to bylo opravdu hodně mokrý, ale ve finále se to ukázalo opravdu jako výhoda. Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z areálu, endurového areálu v Kopernici, kde som bol pozvaný na deň otvorených dverí, ale a hlavne na sprievodnú akciu celovíkendovú Adventure Enduro školu pod vedením Pepa Sršňa z Českej republiky. Celú túto akciu zorganizoval a pripravil hlavne pre svojich zákazníkov, teda Motoshop Žubor z Banskej Bystrice, preto sa nachádzame práve v Kopernici. Táto akcia, tento víkend bol vlastne pripravený pre limitovaný počet jazdcov na vlastných strojoch. Väčšinou to boli veľké adventure mašiny od BMW, od KTM-y a napríklad aj od Harleya po novom. Čiže všetko aj značky, ktoré Motoshop Žubor predáva. No a títo jazdci vlastne prišli sa zažiť taký poctivý endurový víkend tým, že vlastne sa tu stanovalo, alebo teda kto má tu možnosť, tak v karavane. A bolo to na 2 dní. Včerajšok vlastne prebiehal v takom tom typickom endurovom tom ponímaní, ako tieto školy vyzerajú, poviem to tak stručne, že taká tá nudnejšia časť, ale o to dôležitejšia. Takže kým jazdci mali nejakú tú úvodnú teóriu, tak servisný tím sa im postaral o motorky, pripravil im, demontoval spätné zrkadlá, plexi štíty a nejaké také zbytočné veci, ponastavovali sa nejaké páčky a celkovo tá ergonomia tej motorky. No a jazdci medzi tým začali s Pepom Sršňom vlastne tú teoretickú časť. No, včera to počasie bolo vôbec nie takéto, ako vidíme dnes. Bolo hodne náročné, trochu sa rozpršalo a celá táto lúka bola podmočená vodou, takže vlastne trénovalo sa hlavne na tejto štrkovej časti a potom ešte vonku pred areálom. Typický, klasický začiatky v enduro škole, osmička, pomalá jazda, správny postoj v stúpačkách, jazda, práca s plynom, spojkou, nejaká tá kláda, najprv menšia, potom pre jazdcov, ktorým to išlo, tak aj väčšia kláda, teda preskakovanie nejakej tej prekážky v teréne a takéto všetko veci. Tohto dňa ja som sa nezúčastnil, takže to vám podávam len takto sprostredkovane. To počasie sa potom umúdrilo, aj keď to bolo typické šialené aprílové počasie so všetkým, dokonca ešte aj snežilo. Snežilo mimochodom aj dnes a to by ste mi ťažko verili pri pohľade na toto počasie. No a ja som sem prišiel teda druhý deň, v nedeľu. Rado Žubor mi zapožičal motorku, takže som nemusel Košic viesť tú svoju. Dostal som elektrického freeridera, čo zrovna teda nie je adventure stroj, ale určite je to zaujímavé, špecifické zvedenie. Ale nebolo to dnes tak celkom o mne, ako o práve týchto chlapoch, ktorí tu prišli. Mnohí z nich teda boli prvýkrát v teréne a musím povedať, že keď som dnes už ich videl, tak som bol hodne prekvapený, bolo vidno obrovský progres. Po tých dažďoch tu okolité cesty boli hodne rozmočené, uvidíte to na tých záberoch. Hneď vlastne tu na, po východe z areálu, hneď také nechutné, lepkavé, rozmazlavé blato a potom proste taký dostrmý výjazd kamenistý, ktorý museli dať všetci, aby sa dostali vôbec do tej lesnej časti. Dnes sa tu podarili vybaviť nejaké povolenia na to, aby sa tu v takej určite tej časti lesa jazdilo. Boli to typické lesné cesty, častokrát s hlbokými mlákami, blatisté, sem tam strmé, strmý kamenistý výjazd do takého kameňolomu. Jednoducho v tej ponuke bolo naozaj všetko. Jazdci vlastne jazdili v takej väčšej skupinke, bolo tam viacej sprievodcov, samotný Pepa Sršen tu mal vlastne ďalšieho kolegu, inštruktora. Celkovo boli viacerí v tej kolone, ak bol nejaký problém, tak sa postarali o to, aj aby sme sa nerozdelili. Navyše Pepa intenzívne dohliadal na každého a každú chvíľu, keď sa zastavilo, tak každému radil, aké tie nedostatky má, alebo podobne. Je to ďalšia ukážka toho, že jednoducho enduro škola ako taká má zmysel a za jeden víkend alebo za 2 dní sa jazdec vie veľmi, veľmi výrazne posunúť. Bolo tu pár jazdcov, ktorí zvykli povedať, že oni sú prvýkrát v teréne. Častokrát si myslím, že urobili najlepšie, že prvýkrát do terénu išli práve na enduro školu. Pretože vďaka tomu, viem to tak aj z vlastnej skúsenosti, častokrát je jednoduchšie niekomu
vysvetliť, ako to má robiť a hneď nech to robí správne, ako keď sa niekto musí odnaučovať nejaké zlozvyky, ktoré sa naučil pri jazdení v teréne. Toľko teda odo mňa, nebudem veľmi kecať, ja sám za seba musím povedať, že som si užil náramne celý deň plný jazdenia, blata, mlák, driftov, za celé do obede som vyšľahal tú baterku do prázdna na tom freeride. Celkom to bola sranda aj pre mňa a naozaj veľmi dobré a veľmi príjemne strávený čas. Na obed trošku zasnežilo, ale inak to bolo v takomto ideálnom, parádnom, dovolím si povedať, trošku jarnom a chladnejšom, ale ináč naozaj slnečnom počasí dnes. Takže ďakujem Motoshopu Zubor za to, že ma sem pozval a ja teraz by som ešte využil príležitosť a radšej dám slovo niektorým z účastníkov, aby vám povedali o tom, ako to prebiehalo a čo si z takejto akcie odnášajú. Motožubor oznámil, že sa koná takéto niečo jedinečné, a že Pepa Sršen dojde priamo na Slovensko, tak som neváhal a hneď som sa zaregistroval, lebo je to jedinečná príležitosť. Človek nemusí na jednej strane cestovať priamo do Čech a je tu v domácom prostredí a vyskúša si to priamo tu v našich slovenských aj horách. Aké boli tvoje skúsenosti predtým, ako si šiel sem s terénom? Skúsenosti s terénom som nejaké už získaval, ale bolo to pomerne také amatérske, dá sa povedať, na amatérskej úrovni. A po tomto kurze som sa odvážil určite viac a dal mi to veľmi veľa, otvorilo mi to nejaké nové obzory a ukázalo, kde mám nejaké medzery a na čom popracovať. A veľmi sa teším, že niečo také som mohol absolvovať, lebo je dlhá cesta predo mnou a treba sa učiť. Čo si teda odnášaš z tohto kurzu? Celý kurz bol veľmi dobre poňatý, bolo to také rodinné, priateľské a neskutočne človek vypol hlavu, dostal konkrétne informácie, presne telo na telo, išlo s osobou jeden na jedného a dostal som kopec informácií, presne moje chyby, aké som robil, takže odnášam si opravu svojich chyb, veľmi dobré zažitky a nových priateľov. Super, tak nám ešte povedz, akú motorku máš a či pri nej zostaneš a hlavne, či zostaneš v teréne. Momentálne jazdím na GS Adventure. V tomto ťažšom teréne táto motorka dostávala zabrať. Je to ešte samozrejme o tom jazdcovi. Ja ešte mám veľké medzery a limity, ešte dokážem určite niečo robiť. Ale v tomto, takom jak sme jazdili, určite by sa hodilo niečo menšie, napríklad KTM nejaká 890 alebo niečo takéto menšie. Zatiaľ zostávam, lebo možnosti nedovolujú a uvidím, budem sa zlepšovať ešte aj na tejto motorke, čo mám. Ahoj, takže prišiel som tu na KTM 890, ktorú mám viac menej týždeň a o akcii som sa dozvedel takto, že chalani ma pozvali s tým, že vlastne z Motoshop Zubor už spolupracujem dlhšie, mám už od nich nejaké motorky, takže chalani ma pozvali a je to super. Skúsenosti z terénu už mám, tým, že mám novú motorku, tak som to aspoň vyskúšal a potvrdilo sa mi to, že človek sa musí vždy posúvať ďalej. Počasie bolo, v sobotu to bolo všelijaké, hlavne bol dážď, bola zima, dnes už bolo celkom fajn, ale tieto akcie nie sú len o jazdení, je to aj o tej partii, meníme si skúsenosti, vlastne dohadujeme nejaké výlety, nejaké už spoločné plány a už len čakáme, kedy bude nejaká ďalšia akcia. Tým, že toto je môj taký, by som povedal, že taký veľký kurz, je to tretí kurz, tak prvý bol Hechlingen v Enduro Parku v Mníchove, tiež cez Motoshop Zubor. Ďalší vlastne bol tréning s Chrisom Birčom, ktorý je akože plná topka. To som tiež ešte bol na GS 1200 a s tým, že keď ma chalani pozvali, že bude Pepa Sršen, tak hneď som ako neváhal, išiel som do toho, pretože akcie z Motoshop Zubor sú vždy, je to proste záruka, že to bude perfektne zorganizované. A nakoniec si človek povie, že idem sa len trošku povoziť, ale vždy zistím, že som sa naučil niečo nové. A Pepa Sršen je úplne akože topka a hlavne z tých všetkých kurzov, tak u Pepa bol ten rozdiel, že vlastne jazdí hlavne aj cestné motorky. Takže presne hovoril, že čo je dobré na ceste, čo je zle v teréne a opačne. A toto nám dalo strašne veľa. Mám GSU Adventure 1200 a motorkujem asi od 2012. vášnivo na veľkých. Začal som ako malý kedysi dávno. Jazdil som Harley a predtým Street Glide a keďže som na dovolenkách si párkrát požičal Enduro GSU 800, tak som nakoniec u Žuburovcov, u Tomáša po nejakom rozhodovaní, skúšaní presedlal na toto a neľutujem. Áno, mám už aj niečo najazdené mimo ciest, šotolina v rámci dovoleniek, výletov s kamarátmi a tak ďalej, alebo s priateľkou. Keď porovnám, alebo to, čo som očakával, samozrejme nejaké zlepšenie.
Je fajn, že na začiatok sezóny sa podarilo takýto kurz absolvovať, aj keď som bol, ako hovorím, v Hecklingene, tiež to bolo už začiatkom roku, keď človek stuhnutý po zime motorku dlho nevidel, takže na také rozjazdenie, oživenie a zároveň aj sa niečo nové naučiť. Keď mám porovnať, Hecklingen bol taký trošku sterilnejší a teda prepracovaná taká nemecká precíznosť. Táto akcia bola viac adrenalinová určite. Žiaľ, počasie samozrejme trošku ovplyvnilo možnosti to, čo sa dalo robiť. Ale myslím, že chalani z toho vytrieskali a z nás účastníkov maximum. Pre mňa veľký posun a veľký zážitok v každom prípade. Aký bol tento víkend? Hele, ja som z začiatku měl trošku strach, protože 20 lidí opravdu na dva instruktory. A abych se dokázal o ty lidi starat, opečovat to, opravdu vidět ty chyby. A myslím si, že to dopadlo výborně. Počasí nám úplně nepřálo. Z začátku to bylo opravdu hodně mokrý, ale ve finále se to ukázalo opravdu jako výhoda, protože ty chlapy neměli obutý, polovina neměla obutý úplně vhodný gumy. Ale opravdu to byla výhoda, protože na tom bahně pod tím dohledem my jsme zase viděli chyby u těch chlapů a pořád jsme jim to opakovali, až jsem si skoro myslel, že už máme plný zuby, jak se mi pořád připomíná, co dělají blbě. Ale ta neděle, to byla sobota, a večer pivko, výborný grill, výborný zázemí a ta neděle jako taková, chlapi tady domluvili legálně opravdu lesní cesty. To znamená ten freeride, který chtějí všichni, kdo mají takovéhle motorky, a na těch chlapách byl vidět obrovský progres ten druhý den. A když jsem za něma chodil, je to o komunikaci, a tak mi říkali, hele, super, protože mi hlavou lítají ty rady, které si mi dával dva dny. Samozřejmě, že dělám chyby, ale už si ty chyby uvědomuju. Tak doufám, že v tomto směru jsme udělali s Marcelem dobrou práci. Napriek tomu počasiu dopadlo to tak, stihli ste všetko to, čo by ste normálne za víkendový kurz dali? Stihli, ale to složení toho tréningu by bylo trošku jiný, kdyby bylo sucho. Opravdu to bylo daleko náročnější tím, že bylo bahno, tím, že to bylo podmáčený, ale fakt se to objevilo jako výhoda. Zase, kdyby bylo sucho, a ty chlapi si myslím, že by byli potom zbytečně moc, ono to člověka hrozně rychle začne bavit. Takhle byli ve střehu, měli fakt respekt, protože ty obrovský těžký motorky na tom bahně, to je opravdu velice náročné to řízení. A dneska v tomhle se už to bahno nebylo tolik, bylo tam i kamení, jo, snažili jsme se měnit povrchy, vys ten výjezd v tom lomu. To bylo naprosto famózní, tam se byl. Takže jo, já jsem spokojený, doufám, že chlapi tak. Terény, to si nevybral ty, předpokládám, ale to vybrali Rado a jeho. Přesně jeho tak, kluci to měli naprosto, kluci z motosouku Žubor to měli naprosto perfektně připraven. Ta organizace po té organizační stránce, to nemělo jedinou chybu. Dobře, takže ty jsi spokojný a je možné, že tě na Slovensku ještě uvidíme, možná i spolupráci s motosoukou Žubor. Bavili jsme se s chlapama a doufám, že jo, protože se mi tady opravdu líbilo a jestli se tohle to chytne a lidi budou spokojen, čau, tak si myslím, že určitě ano. Tak super, děkujem pěkně, díky. Budem držovat. Dík. Čau. A čau.